jasne vpredu a Saša len zútočí na špeciálnu pred svojím krajanom, áno. Biela je žena, tá druhá a za ním, na tom bielom je žena. Na tom bielom oranžovom. Teraz Saša len zautočí vonkajšku, nie, ale aj jednu nedovolí. Chce to skontrolovuje výjazd na rovníku, ale 2 sekundy vypne. tak som pás netrafila bez osvičky. Červený je pekný. Dostať sa o pozíciu bližšie k bodom k prvému Norby Fischovi, tak už sa mu to nepodarí a dostane sa tak špeciálnu váhu na druhé miesto pred Sačom, ale všetci na nohu a potlesk pre Norbyho Kiša, ktorý víťazí aj v druhej jazde na Slovakia Ringu. Norby Kiš! Rodríguez za veľmi stromový jazdou,